organizácii bratislavského Slovana, keďže momentálne už oblekajú dres švédskeho Brynäs. Začal sa zápas medzi Nitrou a Slovanom, kde Belasi čakali v poslednom meraní síl veľmi dlho na prvý gól až do tretej tretiny pri víťazstve 4-0. Keď práve tu v Nitre strelil gól až v čase 46-36. Útočník druhej formácie Harris, no a momentálne Slovanisti s tromi hráčmi v útočnom pásme, len prvý útok. Belasi so štvrtou lajnou. Nemec. Holešinský. Spolupráca dvoch reprezentantov Holešinského. Veľmi rýchle ruky a dobrá strelecká pozícia medzi kruhmi. V poslednej chvíli Beňo stečoval jeho strelu. Robí však Beňo chybu v obranom pásme. Baláš a Buček. Ale Samuel Buček, ktorý sa už snažil natlačiť do zakončenia. Bol však odstavený. Preisinger. V tejto sezóne odohral toho viac v drese modrých krídel v slovenskej hokejovej lige, kde je v úlohe kapitána popri viacerých mladých bratislavských hokejistov. Tam teraz piati Nitrania cúvajúc v strednom pásme. Čakajú na nastrelenie od Belasi. Trhajúca sa kontra, prosí Holešinský, Buček a Nemec je vo veľkej príležitosti, ale ani teraz sa Šimon Nemec nedočkal premiérového gólu v sezóne A týme. Aj zo strehu uhla Patrik Majer zakončoval. Prvá možnosť pre špeciálnych tímov pre Nitru vyrovnať v zápase. Honzík potlačený za bránku aktívnym Bezákom, ktorý je tam spoločne s Milanom Kytnárom práve na takúto robotu. Vyslovene defenzívni útočníci v bratislavskom Slovane. Šimon Nemec, Buček, on si to získa prenikol do útočnej tretiny a môžu sa Nitrania rozostaviť. Nemec naznačenie strely, napokon ešte prihrávka pre Holešinského. Nakrátko k Bajtekovi a ten ešte otáčal Bučekovi. Samuel Buček si dobre nakorčuľoval z ľavého kruhu až pred bránkovisko. Znova podobná pozícia, znova Holešinský. Teraz prihrávka k Bajtekovi neprešla, Holešinský si vybral Nemca. Buček a Holešinský môže zakončiť, počkal si na strelu, až Nemec páli. Hlavaj zmenšil strelecký uhol a vlasom drese. Rapuci hľadal Haščáka, strela bez prípravy mu nevyšla. Bol včas dostúpený. Beňo. Nemec prečítal jeho úmysel. Beňo zbavil sa Baláža zadovkou. Si pomocnou prihrávkou našiel priestor na rozohrávku. Haščáková schovaná strela spoza Šimona Nemca. Dvoch proti dvom pri nitrianskej striedačke, napokon úspešnejší domáci. Buček už na sklonku svojho striedania len nastreluje na zadný mantinel. Breton na Harrisa, Bretona a Beluša, ak by ešte využili početnú výhodu. Teraz Kleinen už puk nezachytil v útočnej tretine. Nitrania zatiaľ s výnimkou prvej strely. Krátko pohazovaní nepustili. Belasi ich do súvislejšieho tlaku a môžu zaútočiť. Mučka. Počkal si ešte na Baláža. Balážová strela, ktorá bola veľmi nepríjemná. Smerovala niekde na krk Samuela Hlavaja. V tejto chvíli už sú Nitrania kompletní. Vitaloš šprintuje na striedačku. Zaujímavý pohyb Šimona Nemca, ktorý bol oslabený ako obranca. Najvyrovanejšia dvojica z pohľadu nasadzovania. Aj podobné čísla v oboch prípadoch. Okolo 91,5% úspešnosť zásahov. Ale v prípade Honzíka rozdiel v tom, že zo 16 zápasov vyhral 11, zatiaľ čo O'Connor zo 14 iba 7. V
Buček odstavený Kytnárom. Pokračuje však nitrianska snaha dobiť útočnú tretinu Slovana. Mezej však zatlačený Belušom. Kytnár. Sukel nešiel proti puku, ale Slova si počkal na to, kým mu nezoberie Baláš. Striedanie plné boja medzi modrými čiarami. Napokon ešte príležitosť. Napokon nie, Buček sa k dorážke nedostal. Švárny. Na strelení je tu priestor na to, aby oba týmy poslali čerstvých hráčov na ľadovú plochu. Gachulinec sa nepred... Nemec nespracoval ťažkú prihrávku pri Mantinelli a tak Mezej. Musí rozohrať, asi to získa pred svojou bránkou Golian. Dostáva Sukel vysunutý, dostáva sa puku v tejto chvíli, má aj priestor na strelu, ale ako mohol voliť